Jo, takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa, tentokrát to bude nerv video, máme tu tohto nerv hráča, ďalších nerv hráčov. Takže, čo sa týka prvého zápasu, pôjdeme do 4. Ja som tu s Kubom a oni dvaja sú spolu. Takže budem mať asi GoPročku na hrudi a celé to budeme natáčať. Ok ľudia, takže idem teda ja, tunak s Kubom, toto je jeho zbraň, tunak už leží moja zbraň, zase nechám do vrecka. A ideme. Kubo, ja ostanem tunak v kríkoch. Maťo, tam tu. Vidím. Poď dole. Dostal tam, odklúčime ich. Idú za tebou, Maťo. Keď vyhodím zbraničku. Bolo. Kto je? Takže ja si myslím, že máme víťaza. Som to ja s Kubom, čiže vyhrávame 1-0 a ideme druhé kolo. Kým sa nedostanú hore, sme v pohode. Tam sú dole. Ja sa idem pekne takto zakempiť. Kadiaľ máš? Maťo. Tadiaľ, ja idem tadiaľ. Dobre. Bol? Bol? Pekne, Kubo. Ja som dal toho. Zatiaľ vyhrávame tu s Kubom 2-0. Ideme si prebiť zásobníky a ideme znovu.